Takže zdravím ťa, JKR a mojich 16 barov. Hot 16 Challenge, brácho, tomu ver. Počúvaj, ako sa to má robiť tento hip-hop, hej? Počúvaj. Takže tady týchto 16 barov dám ja kedy chcem, lebo ja to všetko viem, je to moja zem. Starý, no tak povedz more, keď si nahý, doma neblázni a povedz si tvoje stavy. To ma na tom baví, lebo tento freestyle zajebaný dávam len tak z hlavy. 16 barov, to ti zajebem, more, kedy chcem, je to moja zem, ja to viem, daj to sem. Keď máš nejaký problém, tak mi povie potom. Keď máš nejaký problém, no skončí za tým plotem. Sorry, brácho, je to COVID. Podrobaný vírus, starý, ja som tady kmitus, ja ti povím tento cyklus, jak to tu chodí, títo vydrbaní chlapci 5-kiloví a hip-hopoví si myslá o mne, že sú najlepší. Sorry, prišiel teraz JKR, COVID, Hot 16 Challenge, brácho. Hi. Tento vydrbaný more koškár není žiadny somár, no tak počkaj, lebo ja vím, tento štýl je môj, ja ti na to povím, nejsom zabijak, ty vúl. Sorry, ale dones to na stôl. No tak povedz mi, kde sú, more v piči, zase zlezú z bazénu a kričia pomoc, je tady nejaký vírus vyjebaný, pomoc. Starý, ja není som more z hlavy. JKR ťa zdraví, lebo vôbec není prijebaný. On má dneska dobré stavy, tak to dáva zo seba von, lebo je on chameleon, ty zvon, čo fuck. Moja Hot 16 kola baba. No tak more, keď sa ti to ľúbi, tak zdar. A ďalej by som chcel nominovať Martin Vašek, David Kuhler a Jožka Štepanovský. Teším sa na vás. Čau.